priamy prenos okrúhlym stolom, kde by sme sa mohli celá Rožňava, všetci občania oboznámiť sa s určitými kandidátmi, všetkými, povedali svoje programy, hej, svoje vízie. My už vás nechceme vidieť. Ale ja by som chcela reagovať. Skutočne z toho, čo sme mali tu všetci pripravení, ja som ani len keď desatinu z toho nestihla nám povedať svoje plány, vízie, ako spolupracovať s mladými ľuďmi. Predsa na pozvánke bolo jasne uvedené participácia mládeže s mestom. My sme sa k tomu vlastne ani skoro nedostali a tento problém sme teda ani nevyriešili. Ďakujeme. Nebolo čas. Zajtra dozvať na úplnú kontu bude vystrihnuté. Aby to občania videli. Ja by som chcel povedať iba toľko k tomu, že vlastne toto bola nejaká krátka diskusia a bolo, časov bola naplánovaná na hodinu, hodinu 15. Myslím, že ste to mali aj v poznámkach, že to bude trvať maximálne hodinu a pol. Taká bola aj dohoda, tak preto vlastne ukončíme túto diskusiu, kvôli tomu, že my sme to mali takto naplánované. A určite ešte bude, nikto neprerušil, my sme vlastne takto naplánovali tú hodinu a pol. A ešte určite budú mať kandidáti aj vy ešte dostatok priestor na to a aby každý svoj volebný program dal. Takže táto akcia bola naplánovaná na hodinu a pol. Vlastne iba toľko k tomu viem povedať, že takto sme ju mali naplánované, tak preto ju teraz nepovyšujú. Ja rešpektujem, že toto je akcia členského parlamentu, oni si stanovili rozsah témy a bolo to na mladých ľuďoch, aby sa pýtali, čo ich zaujíma. Ale musím povedať, že som sklamaný z toho, že Rožňavská televízia tentokrát nevysiela inú diskusiu za okrúhlym stolom. Pred dvomi aj pred 4 rokmi boli dve diskusie. Jedna, ktorú robili študenti, Duna, tá nebola vtedy nahrávaná pokiaľ len Rožňavskou televíziou, a okrem toho boli diskusie v štúdiu s kandidátmi. Nechápem, čo sa stalo, pokiaľ viem, tak štúdio nakúpilo za rokom novú techniku, čiže nie je jasné, aké technické prekážky bránili tomu, aby bola takáto diskusia. Ja sa v tej diskusii nebránim. Tejto diskusie, teda k okrúhlemu stolu sa vyjadriť, pretože ja osobne som bola za konateľom RVTV, aby sme toto diskusné fórum teda uskutočnili, keď on mi vlastne povedal, že z finančných dôvodov toto nie je možné uskutočniť. Tak som mu ponúkla alternatívu, že my traja kandidáti, pán Šíma, pán Takáč a ja, túto diskusnú reláciu vlastne z vlastných finančných prostriedkov zaplatíme. Podala som samozrejme aj oficiálnu žiadosť na mestský úrad na RTV, aby sa teda toto podujatie konalo. Skutočne som dostala odpoveď, že nie je to možné z technických problémov, z finančných problémov a neviem, z akých problémov ďalších. Ja vám ďakujem veľmi pekne, ale vlastne my sme skončili túto diskusiu a vlastne tieto teraz, čo sa rozprávate vlastne k tejto diskusii, nesúvisí to s ňou. Ešte raz opakujem, túto diskusiu zorganizoval študentský parlament mesta Rožňava. Prepačte, že ja vám fakt skočím do slova. Na budúce ani sa nečudujete, keď vám to kandidáti neprídu. Sa nehnevajte, tak vám poviem. Treba zaplatiť sálu, alebo čo je za problém? Ja to všetko, že je... To je katastrofa, však tu sa vyjadrila pani Nováková a štyria študenti ešte. A to bol koniec? Tak nehnevajte sa. To, keď treba zaplatiť sálu, tak povedzte koľko, keď sme šli z Rádia Regina, pán primátor povedal, že zadarma vám sálu nedá. Koľko vám treba zaplatiť na ďalšiu hodinu? Ale svetlý kameraman, však tu sú traja ľudia, ktorí sú od začiatku ochotní, však ľubo zabojoval za to. Riadne, aj pán Šimaj Kolgariova. Stresli sme sa tu preto, aby sme to riešili. A myslím, že tieto témy nestačia ani na jeden. Nie, pán Gavi, stop, stop. A preto teraz mi povedzte skutočne. Nemajú právo, ešte viete, ešte sa pýtať. Majú právo, ale bolo to takto. A potom bol čo to zamietate. Pretože... Ale načasované kým? My ako študentský parlament môžeme vám tu dať predsedničku, aby nebolo, že vlastne ja niekoho hovorím, ako to bolo. Pani predsednička, ide vám autobus do Chtine, alebo ide? Nie, že už nepoviem nič asi. Prepáčte. Mohla to reagovať, nie ide mi autobus do Chtinej. A chcela by som ohradiť na študentský parlament, pretože sme si vyhradili túto akciu, že bude trvať hodinu až hodinu a pol, alebo hodinu a 15 minút. Keby sme mali riešiť túto problematiku dnešnej mládeže v tomto meste, tak by nám na to nestačilo len jeden celý týždeň, čiže tých otázok je nespočetne veľa. A
A z našej strany je to všetko a na záver by som sa vám chcela poďakovať všetkým prítomným za účasť na diskusii. Dúfame, že táto diskusia vám všetkým pomohla, nielen v rozhodovaní vo výbere toho správneho kandidáta, ale aj v zlepšeniu života mladých ľudí v Rožňave. Ak máte záujem? Po 17. inkubej, kto má záujem, chcel nám správať. 17.00 inkuba. Treba platiť? Nie, tam všetko je postoje zdarma, okrem alkoholu. Tak ten mladý pôjde.